Rukavičky, sneholiaci, síkorky a iné zimné symboly pribudli na chodbe Centra voľného času dúha na výstave zimné premeny prírody. Centrum voľného času sa snaží každoročne pripraviť témy, do ktorých sa môžu škôlky, školské kluby, ale aj základné školy zapojiť. Takže sa posnažili aj škôlkari, aj družinári, ako sa hovorí, a u nás tiež teda máme duhové dielničky a duhový ateliér. My sme veľmi radi, vždy je to téma aktuálna počasiu by sa dalo povedať. Centrum voľného času bude vyzdobené a deti za svoju snahu na oplátku dostanú odmenu. Snažíme sa, aby boli vždy všetci najlepší, samozrejme dostanú od nás pekný diplom, pekné ceny vo forme nejakých tvorivých materiálov, ktoré teda dáme každému aj sladkú odmenu pre deti. Centrum vo februári plánuje zorganizovať ešte okresné koládeje písnej a biologickej olimpiády a recitačnú súťaž šalianský materiálom. Avšak nezabudnite, že jar nám už pomaly klope na dvere, tak sa neváhajte ešte do konca februára pozrieť na túto zimnú výstavu v centre voľného času Dúha. Lívia Dlžalová, Hohovská televízia.